ktorí ceny zmrazujú, u nás v Lidli ich dokonca dlhodobo znižujeme. Aby vám nezamrzol úsmev na tvári, dlhodobo sme pre vás lacnili chlieb, maslo, vajíčka, tvaroh, olej, cukor. A navyše od štvrtka u nás v akcii nájdete čerstvého lososa 100 gramov len za €49, knedle s náplňou 450 gramov iba za 89 centov a maslové tyčinky Krusty Krok 150 gramov len za 79 centov. Lidl, správna voľba. Pretože som žena, mám byť vraj jemná, ale na kurte môžem ukázať silu. Always Platinum. Kombinujú hebkosť 1000 mikrovankúšikov s našou neprekonateľnou ochranou. Pretože som jemná aj silná, môžem byť vždy sama sebou. Always Platinum. Bolesť hrdla. Ak vás trápia bolesti hrdla, môžete si vybrať cukríky, tablety na smúľanie alebo Doritricin. Pastilky s obsahom antibiotika, ktoré svojím zložením z 3 liečiv poskytujú rýchlu úľavu od bolesti, útočia proti baktériám a liečia vaše zapálené hrdlo. Doritricin, prvé lokálne antibiotikum na smúľanie, dostupné bez lekárskeho predpisu, vhodné aj pre deti od 2 rokov. Každý deň je vaša rodina vystavená baktériám a alergénom. Vy si to však často ani nevšimnete. Savo bez chlóru chráni vašu rodinu pred baktériami a alergénmi. Navyše krásne vonia. Savo pre bezpečný domov. Účinne dezinfikuje. A to aj bez chlóru. Aj vám došlo, že ste nezobrali tú najlepšiu ponuku? Nevadí. V Orange teraz môžete mať televíziu až na 2 roky zadarmo. Poponáhľajte sa, táto ponuka nebude trvať večne. Orange. Športuj naplno. Posúvaj svoje limity. Nenechaj sa zastaviť bolesťou a vyskúšaj účinné náplasti Flektopar na liečenie následkov športových zranení. Stačí 1 náplasť denne. Praktické balenie kúpiš v lekárni. Flektopar. Posúvaj svoje limity. Teraz novinka vo vašej lekárni Mascaramed XL Objem s farmaceutickou obsahovou látkou. Intenzívne čierne, výrazné a 7-krát objemnejšie riasy. Podporuje rast rias, ošetruje, posilňuje a dlhodobo pigmentuje. Mascaramed XL Objem. Maskara, ktorá dokáže viac. Mami, čo sa povie, keď niekto zakašle? Robitussin. Robitussin prináša úľavu od rôznych druhov kašľa. Robitussin. Stretla som ho v byle. Iní ma vždy chceli dostať na lacné reči, ale tento bol naozaj lacný. Čo má ona, čo nemáme my? Žije v byle? No vieš, pekné prostredie, skvelý výber. Nakupujte lacno v byle. Výrobky Clever. Teraz Clever citróny 500 gramov len za 59 centov. Bila. Pre naše poklady urobíme všetko. A dáme im všetko. Chladený mliečny krém, lahodný med medzi 2 nadýchanými piškótami. Kinder mliečny rez. Helenka, vy už predsa viete, kde archivujeme faktúry. Aha, takže to bolo naposledy, keď sa povaľovali v kuchynke, však? Kde sa tu vzal ten pes? Veď si mi to dovolila. Magne B6 Control Stress s výťažkom z horskej rastliny Rhodiola rosea prispieva k odolnosti voči stresu a vďaka horčíku aj k zníženiu únavy a vyčerpania. Magne B6 Control Stress. Nenechajte sa prekvapiť stresom. Termolka uľavuje od bolesti chrbta, svalov aj kĺbov. Ja sa pozerám. Konopné mazanie Termolka pomáha v boji s bolesťou. Stop! Stop kašel. Stop kašel sirup Dr. Weiss. Bylinný sirup pri kašli a škrabaní v krku. Stop kašel.